srozumieme na Ninja Seed 5 ako mojho nového videa na hru Far Cry 1. Čo sa týka toho, ako som sa dostal ďalej. Úplne jednoduché, proste, no vlastne ani tak nie, keď mi to resetlo za straty progres, keďže mi vyhodilo za straty blue screen. Čiže som si musel stiahnuť, a do piče. Som si musel stiahnuť savey. Áno, choď mi do rany, díky. Ja som ho trafil, ani som nemyslel, že ho trafím. Skôr toto roztrhá teba. Dobre, chce to vyparkovanie bez toho, aby... Aj do piče. Hej, to nevybuchne, lebo proste... Tieto sú dňa šťast... Do piče. Počkaj, potrebujem ďaleko hľad. Nejakí nepriatelia, ktorých nevidím, keďže som absolútne slepý. To je v piči. To som nechcel. Ako chcem prejsť, pokiaľ nechcem, aby ma rozstrelili na sračky? Ja! Počkaj, čo... Čo som spra... Urobíme kompromis, že... Ja pôjdem autom niekam do piče. Díky. Ale to sa mi za chvíľu podarí, keďže týmto autom... Jej, máme safe zase s autom a úplne na napíču mieste. A dobíču. Ďakujem. Viem, že dostanem rekt, ale čo to kurva furt strieľa a ne... A má tu furt plnú munici. OK, mám šťastie, teraz po... A do piče. Som v dvojtej piči, lebo mne nejako nejde... Nejdu mi meniť zbrane. Našťastie som... Našťastie som... Môžete mi prestať strieľať do rečí? Nedám. Počkaj, počkaj. Nepáči. Zabil som ho. No vlastne to som nebol ja, on sa potkol o kameň a akurát držal spúšť. Preto nikdy nedržte spúšť, keď máte zbraň. Lebo môžete náhodou po niekom vystreliť nechcene.
Ja som sa doslova zjebal, lebo som sa nepozeral na cestu. Prosím, nech to nie sú nepriatelia, prosím, nech to nie sú nepriatelia. Počul som úľavové A, čiže som zobral životy. Aký tanec preferuješ? Ja tango. Robím si pičo, netancujem. Ja ani som nestrieľal. Moja postavička nevie preskakovať asi... cez diery. Idem, mezerník. To mám akože 50 krát stisknúť space, aby si povedala tá postava. Aha, ja mám vlastne skočiť, prečo si to neťukol 50 krát. Dobre, mám 5 nábojov do odstre... keby to bol Nemec, tak stačí zavolať Hans, sám by sa ukázal, aby som ho postrel. Mám taký technický problém. Áno, furt si zasratým koli... Ja do ňoho vykropím polovicu zásobníka a on po mne stí... nehodiť zasratý granát, tak čo to je? Mám podozrenie, že som asi v hajzli, jeden typek ma trafí a je po mne. Inak mi stačí nepriestrelná vesla, ja nutne potrebujem lekárničku, okej? Ako sa vymieniali granáty? Do pič! Čo počkať, to bol kameň, že? Ja som si to nejak pripol na kameň, ale neviem akým spôsobom. Ja aj tým si prepínam, či to chce na dávky. Svetlo, vyhodil som zbraniečkom. Hej, nevedel som na to prísť, že či... Ja mám do tohto iba 0 nábojov, no tak to som hajzli. Nesprávne. Nebudem klamať, pokiaľ... nemám, ja mám... Teď seš môj! No, to by bolo divné, keby som mal predel v betóne, ale... Máš predel v kopcivách! Vač... To je pekné, že mám uísť niekde výbušniny, ale aby som rád vedel, ako sa prehadzujú granáty. Ako možno je tu aj taká vec, že ja už granáty nemám. Buď tam Áno. v cehu! Zatiaľ nikto o mne nevie, že sa tu prechádzam a probe... Čo to bolo? Proste ja iba idem a zrazu ma vypne. Dobre, tak toto bolo trošku cez čiaru. Á, háčkom tu pre... Do piče! Tak si zober digitálny telefón. No vlastne nie je digitálny, ale...
Vieš, ktorý mi... Á, dopiť. Dobre, dobre, rýchlo. Nutne potrebujem lekárničku. Nezabíj ma. Ja tu to určite nefunguje ako v iných Far Cryoch, že keď skáčete, máte po... Jak sa ti to líbí? Potrebujem lekárničku. Neprestrelnú vestu. Ja trošku otočím koliečkom a ono mi to vymení hneď na dve zbrane. Top! Ja som si ho celkom dosť neskoro všimol. OK, a dosť. Hovno. Takže ideme sniper only. Počkaj, či niekto o mne vie? Dobre, vie o mne až celkom dosť ľudí. Čiže sme na plánu, idem na tú vežu za predpokladu, že tam nebude žiadny čurák. Ako mňa tak nestrie, že by tam niekto bol, ale... že či nejdem úplne zbytočne. Pokiaľ sa nemýlim, mal by som mať do odstreľovačky dva náboje? Dobre, tak skrátka, tam musím ísť na vlastnú pesť. Ne. Ako, keď celkom extrémne športy typu... choď niekam do ryti a potom dúfaj, že sa chytíte rebríku. Originálny názov športu. Ale ja som si nemohol prehodiť zbran do piče. Čus, mejde. Prečo bolo na tom mieste lekárnička tam, prosím, kde nie je? Toto je fakt moje točenie Far Cry jednotky. Skrátka... nikam sa dostanem, potom zistím, že aha, dojebal som to. A to je celá epizóda. Urobím minimálny progres a táto séria ma vyjde asi tak na 80 častí. Ja viem, že je tu čurák, ale ja neviem kde. Čo máme spraviť? Súčite, čo mám spraviť? Ďakujem, že mi to oznamuješ.
Ja mám uvesiť výbušniny na stenu komplexu. To je tá prvá vec, lenže tá horšia vec typu... Tá sú dve ako... Koti... Zištivej granát! Prečo to nie je zadržanie dýchu? Ako sa mám dostať na stenu komplexu, aby som sa nezabil? Lebo dáme tomu, že v tejto hre, ak si nemám... Jasné, že hej. Hej, s touto zbraňou sa mi uteká oveľa lepšie ako napríklad. No, vypadla mi noto. Úplne mi vypadlo, kurva, čo som chcel. Ja ešte tu nemôžem mať padák. A dosť. A ja pre teba. To hráme Wormsov. To sa môžeme opýtať ja teba, ja sa skrývam za strom, možno ma netrafíš. Ja viem! A ja to jebem. To majú akože ochranu proti granátu, alebo čo? Počkaj, ja chcem vedieť, či mám nabej odstreľovačky, aby som to mal jednoduchšie. Nemusíte hovoriť dvakrát. Ja. A prečo sa to prehodilo? Prečo ma táto hra nenávidí? Koliečko, môžeš prosím ťa vymeniť tie skurvené zbrane? Hej, čo to bylo? Nelíbí. Ja sa zdá, že je tam ešte tretí. Jedna. Teraz je mŕtvy. Prosím, nech už tam nikto nie je, ja už... Neviem. Že tam budú ďalší kokoti. Že sa vôbec pýtam. To piče. Ešte helikoptéra. Sú si istí, že je toto na medium? Čo ma zabilo. Píše táto hra. Ja viem. Ale fakt, kurva, kde sú? Drž hubu. To som dostal takú šlahu, že... Môže pre... Dobre, tak ako?
Keď to držím, dá to od seba. Keď to iba stisknem, dá to od seba. Tak kurva, ako? Toto nie je pravda. Mám v piči životy. Nie je tu nikde žiadna zasratá lekárnička alebo niečo. To je skvelé. Fakt, geniálne. Dobre, to bol prvý. Ono to buchlo iba pri ňom, to je skvelé. To ti verím. Neironicky. Skvelé. Zmasakrujú ťa! Ale ešte žijú. Oni ešte idú zozadu. To nie je ani opravené, no tak to sme v piči. Poď, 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 poď. Jo! Progres! Ako keď bude sopka. Ako hej, ja viem, aké sú tu levely, hral som to raz, keď som bol v škole a na jednom počítači bol Far Cry a na tom počítači som skrátka vždy musel byť. Aj keď nikdy som nespravil progres. Mám pocit, že história sa opakuje. Ale to je jedno, ale posledný level, sopka. To je taká neskutočná sračka. Počka, čo? Robíš si zo mňa piču. Nie. Kamu tak jebe ti? Nie. Kamu, ja sa tu s tým jebem a mne sa to... Napíchnul som sa im na bezpečné kanály a vypadá to, že Valerii přemísťují k vrtulníku. Sakra. Musí vzít na Pagao nebo Čakután. Musíš sa dostať přes bunkr k přistávací ploše. Potíže v tom, že už všichni o tobě vědí. Zrovna teď jsem tak nasraný, že na tom vůbec nesejde. Úprimne... Čím viac reštartujem môj notebook, myslím na tvrdo, tým menej tomu chápem. Mne sa to vyplo a vždy keď sa mi to vypne, akože mi napíše, že nahralo sa to, tak sa to nedá zapnúť. A to video sa mi zrazu dá zapnúť. Proste, čo to kurva. Radšej super, že mi doplnili životy, lebo keby som mali s tými malými životmi ďalej, tak by som bol úplne v piči. OK. Počkaj, to je nožík. Za čo vymeníme... Mám náboje do ostra... Mám... Nechcem... Počkaj! Ja viem, že by som mal mať ten... Ako sa to volá? Nie rotačný kulomet, ale... Ja aj raketomet. Môže sa tá pičovina proste si povedať. Toto nemôžem vyhodiť, robíte si srandu. Ja aj lebo by som potom nemal žiadne zbranie. Počkaj, kde bolo použiť? Doslova tu nie je žiadne tla... Doslova tam nebolo žiadne tlačítko a dajte použiť. Do piče.
Máme ho! Já! Šampion. A ty? Hodil som granát. Hop, to trasenie ruky je niekedy super. Takže niektorým mojim divákom môžem spôsobiť epileptický zách. Ona pokých nemám, ale pokiaľ hej, tak sa im hlboko ostávam. Ťuk ťuk. To je idiot. Ako bolo by to skruté, keby som pár do piče. Čo to kurva? Tí trigeni lietajú. Ja sa to hodil po svoje nohy, ja sa to hodil po svoje nohy, do piče. Co to ksakňuje? To vidím, absolútne nemám ponětí, ale tohle určite není. Vylez, ty srabe! Neviem, skáď asi tu kričo, ale dúfam, že nestadil to. Ja sa zachytať, že ja som sa vrátil, aby som si ho vrieči na mňa hovorili, lebo keby som sa nevrátil, tak nemám ďalšie životy. Počkaj, čo? Počkaj, som to chcel zoberať, ako si to zoberám? Ja som vidieť tú útočnú pušku Falcon. A kde je Falcon vlastne tá pištoľ, ktorú som zobral? Jajaj, to... Nebola útočná puška Falcon, ale Falcon. Falcon je pištoľ z mafie. Hej, Falcon si spojujem z mafie. Haló? Ja počujem iba, že asi sú to trigeni, že? Ja vás tu nechám. To piče. Dobre, moja aktuálna hodnota. Dobre, do piče. Aj to, aj to, aj to. Přímo medzi oči, šmejde! Tak to má. Prastrám ťa! Moja postava pomaly strieľa. Doslova si nahrám jeden save a robím celkom postup. Kámo, vážne? Čo je tu za čurákov? Vystrelám to do hlavy a povedal si, to je síce pekné, ale poďte to. Ja to píchám, ja to píchám, ja idem do piče. Ja som mám dostať k vrtuľníku. To by nemal byť problém. Čo uvidíme pravdepodobne v ďalšej epizóde. Nechoď po mne. Ja ťa vidím, ale ja to pich.
jeden to. Ďakujem za pozornosť. Dobre, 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 poďme ďalší, poďme ďalší. Čiže ako ďalšieho prvý bol Trigen a ako ďalšieho tu máme... Nikoho. Ako neverím úplne tomu, že by sa všetci navzájom pozabíjali, ale... Aj o pár dier v hlave, ale ináč sa mu nič nestalo, prečo sa pýtaš? Drž, hlubu! Keď zradíš ma. Už myslel sa nedajú prehodiť zbranie. Dej si olovo! OK, robíme kompromis. Ja teraz po... Ja som tu už vlastne bol. Prosím, nech tu nie sú Trigeni, nech tu nie sú skurvení vojaci, ktorí keď ma raz strelia, bude po mne. To som si vybal. Piče! Kto je tam? Prehoď to, prehoď to. Ty, ty v tej košeli! Že ja sa na to nevysvetlím. Ja oni pôjdu na mňa zozadu. Tvoj. Preskoč to. Neviem, prečo som mal na chvíľu jednu obrazovku, ale... Môžem písať to takticky. Môžem to skúšať rašnúť. Ale je to úplne jedno, lebo sú tam naraz Trigeni, aj tí zasratí vojaci a... Obidva aj idú proti mne. A môžem sa trochu za mňa aj posrať. Ale prečo tí Trigeni nejdu po tých vojakoch a idú po mne, kurva? Prečo je tu... tá fyzika rozbitnosti lepšia ako akad vo Far Cry 5? Oni sú tu životní. Mne to neobralo životy, to je celkom prekvapenie. A do piče. To je on! Rozstřílím ti držku! To bol granát. Do piče. Kto si povedal? OK, dáme do tejto hry absolútne nesmrteľných čurákov, do ktorých môžete vystrieľať celé zasraté dva zásobníky a je vám to absolútne na hovno. To bola nepredstavná vesta. Je vám to absolútne na hovno, čo či ho strieľate aj do hlavy, ale aj takto proste tie skurvené chlopaté kurvy prečo do piču. Ja som idiot. Rozflákam ťa! Ja som dvojitý idiot. Obehni ho. Obehni! Ja to jebem. Máš prdel v kopřivách! Ne pro tebe! Ja! To píše! Ja som ten zobral z neho, ale... Čo bolo vedľa? To píše! Ty kokos kurva! Čo si skurva? Sa proste nedá, proste. Ja nemám náboje do toho zasratého raketometu, ktorý som vyhodil. Tu mačetu si môžem strčiť maximálne do ryti. Alebo vyoperovať si stadiál žalúdočné kamene. Všemnete toho chlapa! Ako ďakujem, že si mi ukázal detail tvoje tváre, ja som... Do piči! To je absolútne jedno, hodíte tam granát, neprežijú to vojaci, prídu za vami Trigeni, zabijete Trigenov, prídu za vami vojaci. Čo je toto za kokočinu?
A človek si povie, aké jednoduché, stačí sa iba dostať, kurva. To si už riecajú tí knígy, no to sa všetko zvíča. Mi to jebe. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Jasné, vystrelím, ale teraz za mnou nejdu. Tí trigeni sú sluchovo postihnutí, alebo ja to kurva nechápem. Teraz vyjdu zo schodov. Tam je! Zabijú ťa! Nemáš. Zabili ma skurvené výbušné čurakoviny. OK, čiže túto už som pre dnešnú epizódu na hru Far Cry 1 ukončil. Uvidíme sa na tom helipáde, respektíve tam to spustím. O, že by. Poď. To proste ne. Moja postavička nevie skákať. A niečo v 50, čo sme vyučili, a serus.